Každoročne 25. novembra, keď sa zaznamenáva Medzinárodný deň boja proti násiliu na ženách, začína kampaň 16 dní aktivizmu boja proti násiliu na ženách, ktorá končí 10. decembra v Medzinárodný deň ľudských práv. V Srbsku z roka na rok počet obetí domáceho a násilia v partnerských vzťahoch stúpa. Podľa údajov pokrajinského ochrancu práv, každá tretia žena zažila nejaký druh násilia a od začiatku roka v partnerských vzťahoch o život prišlo 28 žien. V Kovačickej obci počet obetí násilia je o niečo menší než v predchádzajúcom roku. Najpočetnejšie sú tie prípady, keď je obeťou násilia žena. Tohto roku bolo doteraz 101 prihláška, z toho je 87 osobov, ktorí trpeli násilia v rodine. Keď sa hľadí podľa toho, aké boli, koľko bolo prihláškov v lanejšieho roku, to je tak troška menej ako v lani. Znamená, v lani bolo 129 prihláškov. Ešte nevieme, to je november, do konca roka ešte iste bude, ale fakt je menej ako čo bolo v lani. Ale oveľa, oveľa menej ako čo bolo v 2016 roku, drov ako čo začal tento nový zákon sa konať. Znamená, od tých 87 osobov, ktoré trpia násilia, väčšina sa ženy, ale medzi nima je to aj osoby, znači je to také prihláške, čo rodičia trpeli násilia, starí rodičia, myslím, od svojich detí. Mali sme aj také prípady, kde deti trpeli násilia, tak sme dve deti mysleli z tej rodine, ako ich zmestiť do náhradných rodín. A bolo aj prihláškov, kde chlapi prihlasovali, že trpia násilia od svojich partnerkov. Znamená, mali sme všetky možné prípady, čo postoja aj u nás, ale predovšetkým je najviac ženy trpia násilia. V obci Kovačica násilie sa najviac vyskytuje vo formách fyzického a psychického násilia a v poslednom období čoraz viac je prítomné aj vrstovnícke násilie. Takú vrstu násilia nám najčastejšie prihlasujú školy, kde nás upozorňujú, že sa stalo voľako násilia. Aj tohto roku máme počet takých prihláškov odpriliky ako čo sme mali aj minulý rok. To je taká specifická, tak poviem, vrstva násilia, kde žiaci medzi sebou nájdú také osoby, čo sa nemôžu vynajsť v tej školskej skupine a kde možno majú aj také pochopenia slabšie, majú problémy, aj možno problémy aj v rodine, potiahnutí sa a trpia násilia od svojich vršniakov. Býva tu aj fyzické, ale častejšie býva také psychické násilia a to naháva aj väčšiu posledicu po ich ďalší rozvoj. Keď ide o násilie, veľmi je dôležitá koordinácia všetkých kompetentných inštitúcií. Stredisko pre sociálnu prácu má dobrú spoluprácu s políciou, domom zdravia a lokálnou samosprávou. Tiež poskytuje pomoc pri ubytovaní žien do bezpečnostného domova, no vyskytuje sa problém, že po návrate z domova ženy sa vracajú k partnerom a opäť zažívajú násilie. Môže sa prihlásiť násilia či stredisku pre sociálnu prácu, či policii, v škole, v dome zdravia. Znamená, my všetci medzi sebou tieto inštitúcie koordinujeme, aj už aj keď voľak to má voľako vedenia o tom, medzi sebou si rozmieniame tie informácie, to je veľmi dôležité, aby sme sa všetci zapojili, aby sme každý z svojho uhla mohli pomohnúť tej osobe, ktorá trpí násilia. V podstate by sa mali podnikať aktivity v smere prevencie takýchto javov. Žiadne násilie nemá ospravedlnenie.